poďte sa so mnou pozrieť do Pepka v nákupnom centre Klokan, ktorý sa nachádza v Banskej Bystrici. No a celé Pepko bolo odeté do vianočného šatu, čo ma aj dosť prekvapilo, ale aj potešilo, lebo naozaj to tam mali veľmi pekné a fakt, že rôzne predmety, výrobky. Tak poďme sa pozrieť, že čo tam vlastne majú. Takéto zaujímavé postavičky, chutné, zlaté, či už si to dáte niekde doma ako nejakú dekoráciu. Takéto rôzne hrnčeky, zaujímavé. No a samozrejme týchto škriatkov, vianočné deky, no proste na každom rohu mali takéto vianočné predmety, či už napríklad aj takéto deky môžete vidieť. No veľmi ma to prekvapilo a aj potešilo. Tak ja už mám aj v ateliéri Vianoce, takže ja už som naozaj vianočne naladená. Samozrejme aj vecičky pre deti rôzne. No a to sú vecičky pre také menšie detičky a samozrejme som musela kúpiť aj mojej malej. A zaujali ma tieto sviečky, nádherne to tam rozvoniavalo, takže určite sa stavím ešte pred Vianocami, aby som si trošku prevoňala byt. No naozaj veľmi pekné dekorácie, takéto vankúše, tieto sviečky veľmi pekne voňali. Tu máme opäť, a pozrite sa ďalšie, no akože naozaj som si potešila oči. Takže Vianoce tu máme za chvíľu. No a toto Pepko bolo vianočne odeté úplne, že celé na komplet. Tieto sa mi veľmi páčili, tieto dekorácie. No a tu máme hrnčeky. Cena taktiež priateľná, 2 eurá. A naozaj veľmi pekné. Aké len chcete. Takéto zlatučké srnčeky, líštičky, no nádhera. Normálne som sa tam vyžívala. A tu sú takéto dekory. Čo máme tu? Vankúšiky, tento sa mi veľmi páčil, ten perníkový. Rôzne obliečky na vankúše. Ďalšie deky. No všade, samé Vianoce. A tu máme zase takéto ozdoby na stromček, veľmi pekné, zaujímavé. No, nájdete tu fakt všetko, čo potrebujete na Vianoce, takže môžete si v predstihu zakúpiť. Tu niečo máme na pečenie, formičky, takýchto chutných psíkov tam dole, no to bol taký dekor, ale tuto je to na pečenie. Potom máme tuto zase ďalšie sviečky, stojany na sviečky, rôznych týchto panáčikov. Rôzne dekory, vankúše. No a tu opäť takéto hrnčeky. Takže je z čoho vyberať. Naozaj si každý príde na svoje. Či už ako darček, alebo potešíte samých seba. Tu opäť ďalšie vankúše, zaujímavé. No, nevedela som, že kam skôr pozrieť. A ešte takýto chutný perníček. No, takže môj prvý haul v aute. Taška ako svet z Pepka. No a čo som kúpila, poďme pozrieť. Všetko pre malú. Takže mamičky, pozerajte. Prečo nechodíte nakúpať do Pepka niektoré? Prečo to odsudzujete? Veď niečo neskutočné, krásne. Však si to operieme a ja viem, že to každý chytá, ale tak operieme si to. Vyvoniame si to podľa seba. Áno, neskutočne krásne veci. Aj takéto červené bodičko, toto ma zaujalo napríklad tento trojset bodičiek a toto červené má na rukáviku toto. Že také jednoduché, čisto červené, ale s takým rukávikom. Takže toto
veľmi pekné a cena 4 eurá, mamičky. 4 eurá za 3 bodíčka, takéto vianočné. Stretávam sa s takými názormi na Pepko, že nie, to není dobré a to je nekvalitné. Za mňa je jedno, kde kúpite veci, čiže aj takéto lacnejšie, napríklad z Teska, aj tam sú dobré FNF. Však to dieťa rastie, veď vám to vyrastie za 2 mesiace, 3 musíte kúpať znova, ďalšie. Tak na čo kupujete také drahé za 20-30 eur bodíčka, alebo ja neviem, nejaké tie spodné nohavice, takisto bez body, alebo teda bez, čo sú také, viete čo myslím, niektoré sú ako so zavretou špičkou a niektoré sú akože ako také tepláčiky. No, čo máme tu? Pozrite. Takýto dvojset krásny, to je taký ako keby velúr, také teplúčké, no, ťažko sa mi tu v tomto aute a je tu vlastne takto pekne na nožičkách, také zlaté. Čo to je? No, taký, ja neviem, ako keby hauko, hej, alebo čo s takouto mašličkou, no také zlaté chutné, no naše zlatičko bude zlatá v tom, ja teším sa, keď ju tom oblečiem. Nádhera. Takže spadol mi telefón. Nevadí. Toto som vlastne ukazovala naposledy, pretože to mi strom vidno. Je to fakt na kolene, hol, úplne z ničoho, len tak proste som chcela natočiť v aute a je to nedomyslené, áno, tu mám taký fajný stojan na telefón, on sa tak elektricky otvára, ale ja neviem, ako vydrží na tom skle. Takže to budem musieť, neviem, či zalepiť sekundiákom, alebo neviem. No ale idem ďalej ukazovať rýchlo, pokiaľ mi to nespadne. Toto. Potom tu mám tohto Mickey Mousea. Máme takého. Máme akože chlapčeka, takže za euro som jej to kúpila, aby sme mali do zásoby, lebo ona to miluje to. Zaspáva s tým, chodí s tým všade. Takže za euro máme do náhrady. Potom ďalej, bože, tak toto asi prišiel, či? Nevadí. Tu mám toto som zobrala na fotenie. Do ručičky malým detičkám. Takže takýto perníček s takouto chutnou čiapočkou a stálo to 2,50. Čo tu máme ďalej? Ešte tu mám toto. Takéto niečo. Je to taký overall. Nedá sa mi to tu celé zobraziť, ale vidíte, že je to takéto celé v podstate a to takto pekne opäť na nožičkách takýto jelenček. Má tu aj rohy. Takže zlatučké veľmi. A takisto aj na tejto kapucni je vlastne toto aj rohy a očka. No zlaté. Toto stálo sa mi zdá, že 7 eur, áno. A teplé, pekne na zips. Takže takto na zimu po dome. Úplne skvelé. So srdiečkom v strede. Krása. No a posledná vec, čo tu mám pre našu malú zlatú rindušku. Takýto set, dvojset týchto bodičiek. Spodných body, teda. Toho nie je nikdy dosť. A stáli, prosím pekne, tieto stáli 5 eur, čiže 2,51, no. Takže za mňa kúpa a platila som za toto všetko komplet 20 eur, 19,50, 19,5 alebo tak. Takže to je všetko, takže môj prvý haul, tuto tieto stromce visia, no dúfam, že mi to teraz takto nespadne ten telefón. Aj to svetlo mám dosť na prd, ale nevadí. No, takže za mňa Pepko úplne, že super obchod a tie, ktoré troška odsudzujete tento obchod, je to škoda, lebo naozaj teraz pred Vianocami tam majú perfektný výber, ale nielen veci pre deti, ale aj či už do domácnosti, však ste mohli vidieť, ukazovala som teda, čo ma zaujalo, čo tam bolo a je z čoho vyberať, že určite odporúčam Pepko. Čus.